Ukrajina sa domáha členstva v Európskej únii. Sú tu krajiny, ktoré nehovoria pravdu Ukrajine a sú tu krajiny, ktoré hovoria pravdu Ukrajine. Maďarsko je dlhodobo absolútne férové voči Ukrajine, keď hovorí, že nebudú súhlasiť s členstvom Ukrajiny v Európskej únii. My na Slovensku hovoríme, že môže vstúpiť Ukrajina do Európskej únie za predpokladu, že splní všetky nevyhnutné podmienky. My teraz nemôžeme oklamať Srbsko, nemôžeme oklamať Čiernu Horu, nemôžeme oklamať Albánsko. Tieto krajiny sú 100-krát lepšie pripravené na vstup do Európskej únie, ako je Ukrajina. Ja neviem, pán redaktor, kto zbombardoval ropnú infraštruktúru na Ukrajine. Ja neverím ani jednej, ani druhej strane. Budem veriť len tomu, čo vidím na vlastné oči. Už to bolo toľko klamstiev z jednej aj z druhej strany, že nemám odvahu povedať, kto zbombardoval alebo zničil časť ropnej infraštruktúry. My máme informácie, že už by to malo byť opravené. Len si myslím, že opäť dodávky ropy zo strany Ukrajiny smerom do Maďarska a na Slovensko sa stali predmetom politického vydierania. A tlaku na nás, hlavne na Maďarsko. Tak teda Maďarsko súhlas s členstvom Ukrajiny v Európskej únii, možno prídu dodávky ropy. Myslím si, že budeme mať k tomu zajtra stretnutie. Momentálne dodávky fungujú všetko. Pokiaľ ide o výrobky zo Slovnaftu, z rafinérie tu na Slovensku, rokujeme s vedením tejto rafinérie, prijajme všetky potrebné opatrenia. Myslím si, že aj Slovnaft sa správa veľmi zodpovedne v tejto téme. Ale to, čo sa deje dnes okolo ropy, vnímam ako politické vydieranie smerom k Maďarsku kvôli nekompromisnému postoju Maďarska a členstvu Ukrajiny v Európskej únii. Som veľmi otvorený a priamy a nedávam si v týchto otázkach národno-štátnych záujmov žiadne servítky pred ústa, pretože keď je ohrozené Maďarsko, pokiaľ ide o ropu, je ohrozené aj Slovensko, pretože všetku ropu pre slovenskú rafinériu nakupuje Maďarsko, keďže rafinéria v Bratislave je vo vlastníctve maďarskej spoločnosti, ktorá sa nazýva MOL. Ďakujem veľmi pekne. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.